Čaute, v tomto videu vám ukážem opening obalu, lebo som chcel natočiť crash test obalu, ale ten mi tam ani nepasoval a to video bolo zle natočené, tak teraz som si kúpil už originál a idem si otvoriť tento originál obal, ktorý už dúfam, že mi tam bude pasovať. Tak toto otvoríme. Wow, ten tam pasuje. No aj ten vyzerá úplne krajšie. Aha, pozrite sa na to. Na tej kamere to vyzerá tmavšie, ale on je trošku pletšie, možno o dva odtiene. Aha. Tu je aj nejaké koliečko, to neviem na čo je. A je tam napísané, že to je proste akože z Kalifornie. A tu máme ten znak Apple. Vy to vidíte naopak, lebo mám proste to tak je vidieť. Toto je ešte také tvrdšie. To není plastové. Tu máme normálne tlačítka zvukové. Toto máme na zapínanie, vypínanie. A teraz si to... Tu mám ešte niečo, to neviem čo je. To v tom bol ten obal takto zostrknutý, aby sa nepoškodil. Tak už tu mám samotný mobil. Vidíte kameru, ako to natáčam. A musím si to dať preč z obalu, lebo toto je MagSafe, normálny obal. Tak musím si to dať dole. Tak, tu je môj mobil. Vidíte, taký leskne sa to. A ideme si tam dať tento obal. Takto tam pasuje. Tak. Fú, pasuje to tam. Už to je dobré. Ten je mega pekný na tom mobile. Od dneska budem mať asi iba tento, lebo tento je mega. Tieto tlačítka sú tak mám vybitý, ale sa príjemne stlačia, počúvajte. Ak to počujete, tak je skoro padlo. Tak je to dobré, ale... Takže už som vám ukázal, že ako som to otvoril a dal na mobil, či to tam vôbec pasuje a aký je pekný. Tak ak sa vám video páčilo, dajte like, odber a čau.